Ešte sa na mňa hneváš viac? Nie. Tak ale vieš, ja už som ohodila tú šupku z bodliakmi. Ja teraz som krásny hladký gaštan. Ty nie si gaštan, veď vyzerá, že priaditeľka Vápenky, toto je gaštan. No, dobré ráno, gaštanky. Som rád, že už sa viete baviť na úrovni. Takže sa nebojím, že dnes budete vynikajúco reprezentovať krásne slovenské dievčatá. Dobre, babi, ide aj o toto. Vy ste krásne, hej? A krása je tu v prvom rade na to, aby pomáhala. Pretože čo je krásne, tak sa musí ukázať ľuďom. V vašej kráse nebudete ťažiť len vy, ale predovšetkým tí, čo sa na ne budú dívať. Žijeme preto, aby sme videli krásu. Husté. No. Takže, ide o to. Dnes pôjdeme do Lindosu a podelíme sa o tú vašu krásu s tými, ktorí v živote nemali také šťastie ako vy. Hej? Naša súťaž a nadácia MIS vás spojí s ľuďmi, ktorí to potrebujú. No a ten kruh sa pekne uzavrie. No, vlastne sme ako také gaštany, spojené s Apolkami. No, ako také gaštany, hej. Ja tomu nerozumiem. Sandri, ty si také tie figurky, tie koničky so Zapolkami, nevieš? Keď sme boli mali. Sandri, dobre, vidíme sa v Lindose. Hej? Ja dobre, nikdy nespal s žiadnou modelkou. Videli ste tu jeho kampaň proti krmeniu sliepok hormónmi? Áno, veľmi dôležitá kampaň. Ja som sa do tej snapky úplne vcítila.